Čaute ľudia. Idem pušovať Starnovu, ale mne Megaboxu padol jeden brawler. Teraz už mám kredity na Starnovu. A ešte chcem pozdraviť jedného môjho kamaráta a on sa volá Matúš. Len ho chcem pozdraviť, lebo mi dal odber. Je to pre mňa veľká podpora. Takže tak. A teraz tu je Starnova. Je to tam. Je to tam. Je to tam proste. Je to tam. A to ten brawler mi padol. Jak sa volá, neviem ani. Ale Mythic je celkom dobrý brawler. Z Megaboxu mi padol. Jak krásne tancuje celkom. Pane, úplne krásne zase. A ešte mi padol... Jak sa volá? To nie, to je som volá. Neviem, takú skratku to má, neviem, jak sa volá, ale... Nechajme tak. A nemal dnes byť ten brankár vo futbale, vo Bravo Bowl. No neviem. Ja absolútne neviem, či tam má byť brankár. Sa idem pozrieť. Ja dúfam, že už áno. Ja som dal asi zle. Ja som sa pomýlil asi. Ja som sa pomýlil. Ja vám potom ukážem výhru. Potom výhra je naša. Tento tu je celkom zabavný, sa im zdá. Chaos drop. Ďakujem pekne. Rare. Či super rare. Ja ukážem, či je tam branka. Vám dám video, že vám ukážem, keď bude tam. A som niečo zistil, že sa tu hraje na dva. A to nemusím hrať, že sú len tu dva hráči. Ja ani hrať nemusím. Ja hrať nemusím ani. Vyhráte, easy peasy. Čakaj, dívať sa nemusím, ako vyhráte. Vyhráte, je to tam. Dnes asi brankár nepríde. Tak vyšlo tu dnes 3.6.2026. Ale kedy vyvinie ten brankár? Napíšte mi to do komentárov. Už potom nič asi. Nič nové už. Tu sú skiny nové. A už nič ani. Ale toto sa mi páči celkom, toto. Sa priznám. Radšej mám hokej než futbal. Sa musím priznať zase. Ale dobrý. A mi napíšte do komentárov, či si mám kúpiť toto. Že mám kúpiť toto. Mne sa to akože festi páči toto. Je to dobrý vyzerá. Ale akože dobré. Počkaj. Odíš shop. Legendárko, je to tam. Aj tak si to nekúpim, ďakujem pekne.
Prepačte, mne sa furt páči toto tu. Alebo toto. Mne sa to strašne páči. Nie. Jak dlho to je? Na 14 dní to je, takže... Možno, že si to kúpim, neviem. Ale asi áno. Neviem zase. Dobre, kupujem si to. Dnes bude opening normálne. Ja to mám strašne, mne sa to strašne páči. Prepáčte, ale strašne sa mi to páči. Spreje nechcem, spreje nikdy nepoužívam. Kúpim si toto. Bude dobrý opening. Dám si toto tu. Tomu je reálne fajn. Asi toto. Neviem. Neviem, napíšte mi to do komentárov. Aj toto mi napíšte, ktoré si mám kúpiť. Mne sa strašne páči. Ale proste mi napíšte. A ja si možno nejaký kúpim. Takže ďakujem pekne. Dnes som si aj trochu zahral, len 2 hry, ale nič moc. Dajte like a odber. Ďakujem pekne. A ešte jedna vec. Či si mám založiť klub spoločenský s vami. Som si chcel niekedy s vami zahrať, či ste silní alebo dobrí. Mi to napíšte do komentárov a ďakujem pekne. To sa mi celkom páči. Táto tu sezóna sa mi páči. Je to skôr futbalová sezóna, ale nevadí. Takže dajte like a odber. A jak som hovoril, pozdravujem Matúša. Tak čau.